úplne prvá skúsenosť so značkou BYD, teda Build Your Dreams. Je to celkom odvážne a sebavedomé nazvať auto Budujte svoje sny, ale pravdu povedia, značka BYD si to môže dovoliť. Aj z hľadiska množstva predaných vozidiel je to teda, tuším, 5. značka na svete, takže naozaj sa rozprávame o veľkom automobilovom výrobcovi. A navyše výrobca, ktorý celkom určite počúva a sleduje trendy v Európe. Vidieť to už na samotnom dizajne, veď konec koncov aj ten je vlastne výtvorom európskeho dizajnéra. A skutočne musím povedať, že opäť som si počase užíval veľký záujem svojich kamarátov aj neznámych ľudí, pretože BYD Sea Lion 7, tak sa volá tento model, trošku ešte je to také zložité s tým označovaním, ale OK, Sea Lion 7, priťahoval pozornosť zvonka a možno ešte viac znútra. Ľudia boli zvedaví, ako je urobený interiér. Nebudem vám teraz naozaj prstom ukazovať, že vpredu sú predné svetlá a vzadu sú zadné svetlá. A takisto nebudem polemizovať, že vlastne ten dizajn je poskladaný z prvkov, ktoré sme už niekde videli. Vedel by som vymenovať značky, ktoré mi ľudia povedali, veď to je ako alebo to je ako hej. A ja to nechcem robiť,